Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Znovu budeme čítať z prvého listu Korinským, z druhej kapitoly, 6. až 13. verš. A múdrosť hovoríme medzi dokonalými, ale nie múdrosť tohto sveta, ani knieža tohto sveta, ktoré hynú, ale hovoríme múdrosť Božiu v tajomstve, skrytú, ktorú predurčil Boh pred veky na našu slávu, ktorej nepoznal nikto z kniežat tohto sveta, lebo keby boli poznali, neboli by Pána slávy ukrižovali. Ale ako je napísané, čo oko nevidelo a ucho nepočulo a čo na srdce človeka nevstúpilo, čo všetko Boh prihotovil tým, ktorí ho milujú. Ale nám Boh zjavil skrze svojho ducha, lebo duch spýtuje všetko, aj hlbiny Božie. Lebo kto z ľudí vie, čo je v človeku, okrem ducha človeka, ktorý je v ňom. Tak ani veci Božích nepoznal nikto, iba duch Boží. A my sme nedostali ducha sveta, ale ducha, ktorý je z Boha, aby sme vedeli, čo všetko nám je z milosti darované od Boha. Čo aj hovoríme, no nie učenými ľudskej múdrosti slovami, ale učenými od Svätého Ducha, s duchovnými vecmi duchovné porovnávajúc. Ako som už minule hovoril, tento oddiel písma nám predkladá pred oči, čo je našim cieľom. Predtým sme hovorili o tom, čo máme zavrhnúť, čo Boh zavrhol a my sami to nemáme používať, a to je ľudské schopnosti, ľudskú múdrosť, ľudskú silu. Ale my nemôžeme len niečo zavrhnúť, my musíme aj vedieť, čo máme robiť. Nestačí vedieť, čo nemám používať, ale musím vedieť aj, čo mám používať. Nestačí, aby som vedel, že nemám používať ľudskú špekuláciu a blízkať sa svojimi vedomosťami. Musím aj vedieť, že čo Boh odo mňa chce, aby som robil. A preto je tu v oddieli napísané, čo je to tá Božia múdrosť, ktorú Boh necháva používať vo svojej cirkvi. Žiaľ, že už z tohto oddielu vidíme, že mnohí veriaci ľudia nepoužívajú túto múdrosť. A majú Ducha Svätého, predsa nepoužívajú túto múdrosť. To budeme vidieť u Korinských, že už na začiatku sme čítali tam v prvej kapitole, kde hovoril, nemáte nedostatku v niektorom dare milosti a ste obohatení všetkým, každým slovom a každou známosťou. Apoštol Pavel povedal, že oni sú obohatení, že všetko majú. A teraz budeme čítať ešte v 3. kapitole zvlášť, že majú to a nepoužívajú. To je to slovo. Nepoužívajú. A v takom stave sme aj my, vo veľkej miere sme v takom stave. Obrovské bohatstvo nepoužité. Leží bez všimnutia a dokonca by sa dalo povedať pohrdnuté, alebo o ňom nevieme, že také niečo existuje, pretože sme sa ho nenaučili používať. A tu je práve to, čo chcem, aby sme dnes si všimli z tohto slova. Predtým sme hovorili, že tá Božia múdrosť, aká je pred týždňom, no, že teda je to niečo tajomné, niečo, čo je skryté, že to nie je na prvý pohľad badateľné, a preto sa často stáva aj v cirkvi, že ľudia odmietnú, teraz nie bezbožní ľudia na pohľad, ale tí najsvetejší, by sa dá povedať, vodcovia, cirkvi často odmietajú to Božie hnutie, ktoré prichádza v cirkvi. Spomeňte si na reformáciu, ktorú som spomínal pred týždňom. Takže odmietli to, čo Boh poslal do cirkvi. Myslíte si, že sa nám to nemôže stať? A to sa veľmi často stáva. To je aj dnes v našej cirkvi je presne tento stav. Boh chce konať, posiela nové veci a my sa nevieme s tým vyrovnať, pretože my sme sa na niečo zvykli a nemáme tú múdrosť, aby sme to rozumeli, čo nám Pán posiela. To je tragický stav a žiaľ, že sa vždy opakuje a musíme veľmi dávať pozor na to, aby sme teda sa neminuli cieľa. Teda to je charakteristika Božej múdrosti, ktoré sme hovorili pred týždňom, a tiež sme hovorili, že pre koho je určená. Pre milujúcich Boha a pre tých, ktorí sú duchovní. Teda duchovní sme rozumeli pod tým nie duchovní, že majú ducha, ale tí, ktorí sú vedení duchom. No. Mať Ducha Svätého ešte nie je záruka, že si tým duchom vedený. Pretože môžeš mať Ducha Svätého a nemusíš ho poslúchať. Je to možné? Je.
Preto písmo nám hovorí, neuhášajte ducha, alebo hovorí, nezarmucujte ducha svätého. Zarmucujeme ho vtedy, keď ho neposlúchame a uhášame ho vtedy, keď nepoužívame jeho dary. Keď on chce rozohniť niečo, pretože jeho dary sú tie, ktoré privádzajú ľudí k ohňu a my to uhasíme, lebo chceme mať buď poriadok, alebo chceme mať ticho, alebo chceme to mať po starom, nechceme, aby nám to zobralo veľa času. Viete, ako lepšie sa tak žije, keď to náboženstvo príliš veľa času neberie, nie? Predstavte si, že by tak nás rozohnil Duch Svätý každý večer, každý deň by sme takoho hľadali a svedčiť, schádzať sa. No, nebolo by to príliš veľa času? Čo si o tom myslíte? Namiesto hodiny do týždňa, alebo 3 hodín, by to bolo takých 8, 9, možno že 20. Nie? A to sa nám nechce, povedzme si to úprimne. Je to ľahšie zabudnúť na to a potom zase prísť a vypočuť si niečo a zase zabudnúť. A zase vypočuť a zase zabudnúť. A tak to ide rok čo rok a stále sa len potešujeme, že máme spasenie a ideme do neba a to je to všetko pekné a dobré. A náboženstvo nie je príliš náročná časť nášho života. Ale Pán Ježiš povedal, že kto chce ísť za mnou a neberie svoj kríž, teda nemôže ísť za mnou. A tiež apoštol Pavel povedal, že láska Kristova nás plne zaujala. To znamená, že nás núti, nás úplne zaujala. Takže to je ten problém, ktorý máme aj s touto múdrosťou. Táto múdrosť je pre ľudí, ktorí sú vedení duchom, ktorí sú ochotní poslúchať ducha v tých najťažších situáciách života. Tam, kde sa zdá, že keď poslúchnem Ducha Svätého, tak všetko sa rozpadne. Sa mi bude rozpadne rodina, alebo že nebudem mať kde žiť, alebo nebudem môcť byť zamestnaní, alebo budú ma považovať za blázna, alebo schudobniem, alebo čo budem celý deň robiť, keď poslúchnem Ducha Svätého, však? Sa vám môže stať takáto otázka. Duch Boží chce niečo, aby si urobil a bude to znamenať, že sa ti zmení program života. A ty nevieš zmeniť program svojho života. Viete, čo je program? To je plán. A to je, vedenie duchom je nieľahká vec pre náš život a znamená to mnohé veci, ktoré sme my neochotní zmeniť. A to si musíme priznať, pretože začiatok každej cesty je priznať si pravdu. A dnes teda by sme mali hovoriť o ďalšej, o tej Božej múdrosti, o jej obsahu. Čo to vlastne tá Božia múdrosť je? Aký je to obsah? Potom, pretože v tomto slove je to napísané, potom ako túto Božiu múdrosť môžeme prijímať, ako ju môžeme podávať, ako ju môžeme prijímať. Tam apoštol Pavel hovorí, že hovoríme to nie učenými ľudskými múdrosti slovami, ale slovami od Svätého Ducha. A komu to hovorí? No teda tam je tiež, že chcem povedať, ako sa to sprostredkuje. Ak je niekto duchovne múdry, čo je ťažko charakterizovať, aký je to človek duchovne múdry, ak si o sebe niekto myslí, že je duchovne múdry, obyčajne nie je. Rozumiete to? To je veľmi, veľmi problematické a býva to obyčajne tak, že to je zmiešané, že dnes je duchovne múdry a zajtra vyvedie hlúposť. Ako aj Peter veľmi múdro povedal, ty si Kristus, syn živého Boha, ale za chvíľu povedal jednu veľkú hlúposť, ktorá ti nikdy nestane. Rozumiete, že chvíľu uvažoval duchovne a za chvíľu zlé. My nemôžeme byť veľmi sebaistí v tom, ak dneska sa mi niečo podarilo, tak už mám patent na múdrosť a každý ma musí stále uznávať. A my si ľahko takto to zjednodušíme, však? Keď dnes múdro, tak aj zajtra. A keď dnes hlúpo, tak aj zajtra. A už máme všetko zašuflíkované, každý je v správnom oddelení a o každom máme svoj názor. Kedy ste naposledy zmenili názor o nejakom človeku? Prosím? Keď sa sklame, ale k dobrému. Rozumiete, že my neradi meníme názor o ľuďoch. To je unavujúce. Teraz rozmýšľať, je ten človek iný, ako bol pred týždňom? Čo si myslíte? Sme iní, ako sme boli pred týždňom? Máme pristupovať jeden k druhému tak, ako, ale veď to je taký a ten je taký a tamta je taká. Čo tam budem čakať od nej? Za ten týždeň ste sa mohli zmeniť, nemohli? Takže my vždy musíme prísť s tým, že čakám, čo ten človek dnes povie, čo prinesie. Minule mohol byť vedený, ja neviem, telom, alebo neviem, dnes môže byť vedený duchom.
A dnes môže byť aj duchom a za týždeň alebo zajtra môže byť zase zle. Teda my musíme vždy byť vnútorne otvorení a nie byť nejaké, mať nejaké predsudky a rozmýšľať takto, že, teda, že sme nie otvorení k tomu. Preto to sprostredkovanie Božej milosti, teda Božej múdrosti, keď sa má odovzdať, tak vždy musí byť otvorený ten, kto to podáva, aj ten, kto prijíma. My nesmieme byť ľudia, ktorí sú uzavretí, ktorí majú klapky na očiach a ktorí vidia vždy rovnako tak, ako sa naučili. Lenže to zase chce slobodu. Slobodu ducha, slobodu mysle, ktorú dáva jedine Duch Boží. Ak nie ste oslobodení Pánom, tak neviete ľudí prijímať takých, ako sú. Ak máte o nich svoje predsudky, svoje názory a nikto vám ich nevie zmeniť. Možno, že nejaké sklamanie. Však keď od niekoho viac čakáte, tak stále to ide dole, dole, až od nikoho nič nečakáte. Ale nahor to nejde v takom prípade. No a posledné, z toho budeme hovoriť o účeli, na čo tá Božia múdrosť je pre nás. Veľmi zaujímavé, že jedna z jej úloh je, aby sme boli slávni. Tam je napísané, že Boh tú múdrosť predurčil na to, aby sme boli slávni, na našu slávu. Máme byť slávni? Pán Boh chce, aby sme boli slávni. Takže kto hľadá slávu, tak tú slávu nenájde. To je tak, ako Pán Ježiš povedal, že keď prídeš na hostinu, tak ty sadni na to najposlednejšie miesto. Ja mám pocit, že zhromaždenie najposlednejšie miesto je vpredu. Ty sa neurazil, Miško, ale zhromaždení sa najťažšie ide dopredu, tak to je najposlednejšie miesto. Rozumiete? Najprvšie miesto je podľa mňa vzadu, a vy sa tam neurazte tiež. Pretože tam, kde sa najťažšie sadá, tam je najposlednejšie miesto. Vtedy bolo najťažšie sadnúť dozadu, tak išli ľudia dopredu. Takže nebuďme takí veľmi istí, že vzadu je posledné miesto. Ja som videl taký nápad jedného kazateľa, neviem, či sa to naozaj stalo, vypísal na dvere v kostole: vzadu sedia hriešnici. A zrazu všetci na budúcu nedeľu boli vpredu, pretože nikto nechcel byť hriešnik. Prosím? Neboli veriaci? Ja verím, aj ja. Veď my vieme všetci. To je jasné, len rozumiete, o čo ide, že proste ľudia sa chceli vyhnúť tomu, čo je nepríjemné. My by sme mali byť schopní vždy sedieť kdekoľvek, no, aj tam, kde je to nepríjemné. No, ja teraz nechcem o tomto hovoriť. Ja som chcel hovoriť o tej sláve. Boh chce, aby sme boli slávni, lenže tú slávu nemôžeme získať tak, že ja chcem byť slávny. Tu Boh dáva tým, ktorí sa vedia vzdať akejkoľvek slávy alebo uznanie, alebo rozumiete tam. Tak ja som to trošku dlhý úvod teraz hovoril, ale poďme k tomu obsahu. Najskôr začneme tým, že obsahom Božej múdrosti je to, čo nemôžeme ľudským takým prirodzeným spôsobom zistiť. Čítame to tam, čo oko nevidelo, ucho nepočulo, čo na srdce človeka nevstúpilo, čo všetko Boh prihotovil tým, ktorí ho milujú. No? A to tu rozumieme z toho kontextu, že to, čo nám Boh prihotovil, to je Božia múdrosť, to je Božie poznanie, to je to, aby sme vedeli, čo nám Boh daroval. No? Vedieť, čo ti Boh daroval, to je Božia múdrosť. Poznať to. Pretože potom sa vieš správať tak, ako sa máš v živote správať. Ale je to veľmi zaujímavé, čo oko nevidelo, prepáčte, čo ucho nepočulo a čo na srdce nestúpilo. Tam rozumieme asi takto. Oko, ucho sú čo? Zmysly, tak? To znamená, že čo zmyslami nemôžem poznať, čo nemôžem nahmatať, čo nemôžem vidieť, čo nemôžem počuť, čo je mimo môjho zmyslového života. Človek poznáva takými dvomi základnými spôsobmi. Skúsenosťou, to znamená vidí, počuje, ochutná, ovonia, ohmatá. Rozumiete, proste týmto spôsobom. To je zmyslové poznanie. A druhý spôsob, ktorý môže poznať, je, že rozmýšľa. To je to, že na srdce človeka nevstúpilo. My mnohé veci vieme vymyslieť, no, ktoré sme nevideli, nepočuli. Voda, keď ľudia premýšľali o všelijakých bytostiach a vymysleli rôzne príšery, však drakov a také veci, vlastne rozmýšľali o tom, ako to môže byť. Niektorí rozmýšľali o nebi a vymysleli, aké nebo môže byť, aké zázraky môže byť.
Teda ich túžba, túžba človeka sa prejavuje v takom myslení, v takých túžbách. No teda dva spôsoby poznania. Skúsenosťou vidím, počujem, môžem to nejak nahmatať. A druhé, vymyslím si. Každý z nás má obidva tieto poznania. Možno, že niektorí ste mali aj problémy s tzv. Snívaním. Nikdy sa vám nestalo, že ste si vysnívali nejaký svet, vysnívali ste si nejakú osobu, ktorá vás bude milovať a s ktorou sa vám bude dobre žiť, alebo vysnívali ste si nejakú rodinu, alebo ste si vysnívali bohatstvo, alebo krajinu, kde sa dobre žije. Nikdy sa vám to nestalo. Človek sníva, rozmýšľa niečo krásne, ako sa to začína v rozprávkach, tak za siedmými horami a za siedmými riekami. Niečo také v človeku je, no, že túži. A tu nám píše, že to, čo nám Boh dáva, neprichádza do nás ani cez zmysly, ani cez premýšľanie. Teda môžeš rozmýšľať a špekulovať, koľko chceš, na mysle ti to nikdy nepríde, čo Boh dáva. A môžeš mať skúsenosti na svete, koľko chceš, môžeš zažiť ľudskej lásky, koľko chceš. Môžeš vidieť krásy, koľko chceš, môžeš vidieť múdrosti. Proste čo chceš, môžeš byť akýkoľvek skúsený človek, nikdy to nebude to, čo Boh dáva. A teraz čo? Je to úplne mimo bežného ľudského poznávania to, čo nám Boh dáva. A už tu cítite, takto teraz odbočím trochu z toho, čo hovoríme. Tu cítite, aké je nebezpečné v cirkvi a aké je nebezpečné v duchovnom živote zameniť si bežné premýšľanie s duchovnou múdrosťou. Rozumiete? Duchovná múdrosť neprichádza tým, čo mne vstúpi na srdce, teda do mysle, srdce v biblickom zmysle je aj mysel, rozumiete? Teda na moje túžby. To ešte nie je biblická Božia múdrosť. Keď ja si predstavím, že v zhromaždení by to malo tak a tak vyzerať, mne by sa to tak a tak páčilo, to ešte neznamená, že to pochádza od Boha. Jednému vstúpi na srdce taká predstava, druhému vstúpi na srdce inakšia predstava, tretiemu ešte inakšia a teraz to začne sa mlieť. A kto má pravdu? Obyčajne nikto. Nevrajím, že nikdy nie, ale obyčajne nikto, pokiaľ to len takto vstúpil na srdce, pretože to, čo Boh pripravil nikomu na srdce, nevstúpil. To nikto nevie vymyslieť. To nikto nevie vidieť a vždy to bude iné, ako si to my vieme predstaviť alebo skúsiť. Teda my hovoríme, obsah Božej múdrosti je nadprirodzený. Je z iného sveta, doslovne z iného sveta. To je o toľko inakšie, že človek na to proste nemôže prísť a preto, keď to raz príde medzi ľudí, keď to príde k Božiemu ľudu, táto Božia múdrosť, to, čo Boh dáva, tak aj tí, čo to príjmu, sú vyvalení, prepáčte mi za to slovo, preudivení, proste sa čudujú, že čo to za zázrak prišiel. A tí, ktorí to nepríjmu, tak sa tomu vysmievajú a nemôžu tomu rozumieť. Že je to tak celkom odlišné a ja by som bol rád, aby sme si toto dobre uvedomili, že nemáme spôsob, ako k tomu dôjsť svojimi vlastnými prostriedkami. My nemáme na to spôsob, aby sme na to došli. Ja potom budem hovoriť o tom, ako sa to dá prijať, keď budeme hovoriť za chvíľu o tom sprostredkovaní. Tam potom je napísané, že ako teda sa to dá prijať. Keď sa to nedá prijať premýšľaním a keď sa to nedá prijať videním a hmataním a počúvaním, tak ako? No o tom budeme hovoriť. Ja môžem už teraz na to odpovedať jedným slovom. Božím zjavením. Každý kresťan, ak má prijímať Božiu múdrosť, tak musí vedieť prijímať Božie zjavenie. To ešte neznamená, že musí mať videnia. Ale Božie zjavenie musí mať každý, kto chce byť vzdelávaný Božej múdrosti. Pretože ak to nejde cez zmysly, ak to nejde cez zmysel, tak to musí ísť inak. A ešte jediný spôsob, ktorým duch prijíma informácie, ktorým prijíma Božiu múdrosť, a to je Božie odhalenie, Božie zjavenie. A toto vedieť prijímať je taký, by som povedal, kritický problém nášho vzdelávania duchovného. Ak to nevieme prijímať, tak zostávame duchovné deti, aj keď máme 10 rokov, 20 rokov, možno 50 rokov Ducha Svätého. Ten môže byť v nás ako v takej schránke a nemôže sa prejaviť, pretože my ho nevieme počúvať. To zjavenie, ktoré on dáva, môže zostať mimo nášho počúvania, pretože my si premýšľame po starom,
a my máme svoje skúsenosti a daj mi pokoj, ja viem, čo viem a to vždy tak bolo a vždy tak bude. Duch Boží môže kričať ako hlas volajúceho na púšti. Takže nikto ho nepočúva. Každý má svoje skúsenosti, každý má svoje predstavy a on môže hovoriť. Sem tam sa nájde človek, ktorý sa stíši a povie, nezáleží na tom, čo vidím, nezáleží na tom, čo počujem, ale záleží na tom, čo duch zjavuje. No ale obyčajne sa ocitne veľmi v nemilosti, pretože nikto ho nechce počúvať. Takže to ja som teraz predbehol. Ten obsah Božej múdrosti je ešte aj v tom, nielen v tom, že sa prijíma to, čo nemôžeme bežným spôsobom prijať, ale tam máme napísané, že je to, aby sme vedeli, čo nám je darované od Boha. No? Tá Božia múdrosť ti odhaľuje, jej obsahom je to, čo nám Boh daroval. Poznanie toho, čo nám Boh daroval. A druhý opis je, duch spýtuje všetko aj hlbiny Božie. Teda ide tu, obsahom tej múdrosti je poznanie Božích hlbín, čo sú to Božie hlbiny, hĺbky, to sú tajomstvá, ale hlbiny Božie sú ešte viac ako Božie tajomstvo. To je niečo, k tomu hneď dôjdeme. A najskôr by som začal tým, čo nám je od Boha darované. Všimnite si, že človek, ak nemá túto Božiu múdrosť, tak môže mať Božie dary a nemusí vedieť, čo mu je dané. Tam je jasne napísané, že aby sme vedeli, čo nám je darované od Boha. My sme nedostali Ducha Sveta, ale Ducha, ktorý je z Boha, aby sme vedeli, čo nám je darované od Boha. Teda môžeš to mať darované a nemusíš o tom vedieť. Ja vám ľahko poviem príklad. Jeden z takých dosť bežných príkladov je, veriaci ľudia bežne padajú v pokušení. A treba v tom istom pokušení padajú roky a roky a znovu a znovu. A myslia si, že to inak nemôže byť. Pritom písmo hovorí jasne, že nám je darovaná možnosť, darovaná sila, aby sme žili nový život. Ja neučím, nehovorím, že budeš žiť dokonalý život, že sa nepomýliš a že nikdy nezhrešíš. Ale je rozdiel, či padneš z času na čas a v niečom, čo nevieš, a je rozdiel, či v tom istom stále znovu a znovu robíš to isté. Je to rozdiel? Je? Teda aby ste mi nerozumeli, že ja hovorím, že veriaci človek má byť dokonalý, ako sa Pavel hovorí, že ženiem sa, ale nie, že by som bol dosiahol. Ale je rozdiel, či on nehovorí zase o tom, že stále budeš hrešiť a stále budeš to isté robiť a všetci ťa budú poznať, že keď sa dostaneš do takej a takej situácie, tak urobíš vždy to isté. Rozumiete? Teda je tu možnosť víťazstva nad hriechom. A teraz je to, čo chcem povedať, aby sme vedeli, čo je nám darované od Boha. Vieme, že nám je to darované? Viete, lepšie sa priznať, že nevieme. Pretože my to počujeme, ale nemáme duchovné uši na to, aby sme to počuli. Tu by sa hodilo to slovo, ktoré pán Ježiš hovoril, kto má uši na to, aby počul, nech počuje. Rozumiete to? To má uši na to, aby počul, nech počuje, pretože to je vec, ktorú Duch Boží zjavuje a ak sme nie schopní prijímať Božie zjavenie, tak tomu nerozumie. Druhá vec je autorita veriaceho človeka. Autorita je moc, je právomoc, doslovne. Viete, čo je právomoc? Čo môžem robiť ako veriaci človek? To je tiež niečo, čo je nám od Boha darované, že v mene Pána Ježiša Krista môžeme robiť mnohé veci. Robíme ich? Robíme ich? Nerobíme. Ak niekto to niekde urobí, tak ho obdivujeme, akože je super duchovný, alebo že je zázrak, alebo ja neviem, všetci sa chodia tam pozrieť, že čo sa to deje, že je tu nejaký veriaci alebo skupina veriaci, ktorí majú osobitné úspechy. Má to tak byť? No nemá to tak byť. Každý máte mať takú autoritu. Ja, ty, každý z nás.
Teda má to tak byť s nimi, ale nemá to tak byť. Ja vám rozumiem, že ako ste to mysleli. Má to tak byť, ako je to s nimi, ale nemá to tak byť, že všetci sa na nich pozerajú ako na nejaký zázrak. Prečo je to tak? Duch Boží zjavuje, čo ti je od Boha darované. A ty nevieš, čo ti je darované, keď ho nepočúvaš. Nevieš, čo používať. Zdá ti to, že to nemôže byť. A keď to niekto povie, že to môžeš mať, tak sa urazíš, že snáď je pyšný. Duchovná pýcha je prvá vec, ktorá sa ujde takým ľuďom, ktorí používajú Božie právo, ktoré im je dané. Alebo iná taká vec, ktorá je utajená pred nami, keď nepočúvame to, čo Boh hovorí skrze ducha. Moc modlitby. Prečo náš modlitebný život je taký neúspešný? Alebo myslíte si, že je úspešný? Ja by som rád bol, keby sme na túto citlivú otázku si odpovedali veľmi úprimne. Je lepšie si to nezakrývať a sám sa neklamať. Priznajme si, že náš modlitebný život je veľmi neúspešný. Že je hroze neúspešný, že je na zaplakanie. Pritom Pán Ježiš hovoril o modlitbe také veci, že by sme museli povedať, buď klamal, čo nám ani z úst nechce výjsť, však. Pán Ježiš neklamal, však. Či klamal? Nie. Ja verím, že si to tiež myslíte, že také niečo nemôžeme povedať. No ale potom, kde to je? Čokoľvek by ste prosili Otca v mojom mene, ako to je? Dáva. Koľko rokov prosíme za niektoré veci? Ako to je? Je to pravda? Je to moc v našich rukách, alebo nie je? Prečo to nevieme, že táto moc tu je? My to vieme takto, že sa to povie. Ale nie nám je to zjavené, nevieme to použiť. Keď ti to Duch Boží nezjaví, on ti to zjavuje, ale keď to zjavenie nepríjmeš, že máš uši zatvorené, tak to nevieš použiť. Je ti to tajomstvom. Vieš, že sa o tom hovorí, ale začneš sa modliť a zistíš, že to nejde a mávneš nad tým rukou a v tvojom živote zostane horké sklamanie a už to možno nikdy nepodnikneš. Ja sa bojím, že stroskotáme, ak si nenecháme tieto veci napraviť v našich srdciach. Čo naučíme novoobrátených? Modlíme sa za to, aby sa ľudia obrátili. Teraz prídu a spýtajú sa, čo mám robiť? Mám takýto problém, ja neviem, s manželom, alebo mám taký problém s deťmi, alebo v zamestnaní. Čo im povie? Modli sa? Viete, ako je ťažko povedať človekovi, modli sa, keď ja nemám vypočutú modlitbu? Ja mám ľuďom povedať, modli sa za uzdravenie, keď ja neviem sa modliť, aby som bol ja uzdravený. Čo povie? To je hrozná situácia. My sme neschopní, pretože Boh nám dal obrovské veci a my nevieme, čo nám je od Boha darované. Prečo to nevieme? No lebo Duch Boží volá ako na púšti. Na to nám je Duch Boží darovaný, aby sme vedeli, čo nám Boh dal. A keď to nevieme, tak je jediný problém, že ho nepočúvame. Pretože ja si nemyslím, že Duch Boží mlčí. Ani si nemyslím, že nám nie je darovaný. A to vieme, že každý znovuzrodený človek má Ducha Svätého. Ale je otázka, či ho počúvame. Teda to je obsah Božej múdrosti, aby sme vedeli, čo nám je darované. A tie veci, ktoré sú nám darované, treba objaviť. Treba ich používať a inak to nie je možné ako cez Božieho Ducha, ktorý nám je daný. Teraz, keby sme rozmýšľali o tých hlbinách Božích, je napísané tu takto. Nikto nevie z ľudí, čo je v človeku, len duch človeka. A nikto nevie, čo je v Bohu, jedine Duch Boží. Hlbiny Božie je poznanie Božej osoby. To je to najhlbšie, čo existuje, čo môže človek vôbec poznať, a to je Božia osoba, Boží charakter. Boží duch. Ako ho môžeš poznávať, keď ho nemôžeš vidieť, keď ho nemôžeš počuť, keď je vzdialený, keď ho nemôžeš uchopiť, Job hovorí, že proste nemôžeš sa voči nemu postaviť. Ako ho môžeš poznať? No, že ten duch Boží ti dáva poznávať, aký je Boh. Myslíte si, že vieme, aký je Boh? To je veľmi vážna otázka. Aký je Boh? A ak to máme poznať, tak musíme mať Božiu múdrosť. Pretože poznať Božiu osobu
To je to najťažšie poznanie, aké môžeme mať. Aj človeka je ťažko poznať. On to hovorí, že ani človeka nepoznáš, len duch človeka vie, čo je v ňom. Ja vás nepoznám, ani vy mňa nepoznáte, pretože tie hlbiny, ktoré sú v človeku, sú ďaleko za tým, čo vidíš na tvári. Ďaleko za tým, čo vidíš v očiach. A ďaleko za tým, čo si aj sám o sebe myslíš. Ani sám seba nepoznáš, ak svojho ducha nevieš počúvať. Možno, že si myslíš o sebe to a to, ale tvoj duch bolí a vie, čo ti je. Aj sa nevie vyjadriť. Často tie všelijaké názory ho utláčajú. Nášho ducha, teraz nehovorím Ducha Svätého. A keď ho chceš poznať, tak musíš vedieť, preniknúť k duchu človeka. A to je ťažké. To je niečo, čo je naozaj kresťansky ťažké. A teraz, keď chceš preniknúť k tomu, aký je Pán Boh, tak nestačí počuť. To nestačí povedať, Boh je dobrý, Boh je láska, Boh je spravodlivý a tak ďalej, Boh je všemohúci. Mohli by sme dlho hovoriť. Tie slová sú prázdne škrupiny. Tieto slová majú veľký obsah, ale pre človeka, ktorý nemá zjavené, je to prázdna škrupina. Nevie to použiť. Nič mu to nehovorí. Je to nejaká predstava, do ktorej vkladá svoje skúsenosti, alebo to, čo mu na myseľ prišlo, lenže tu nám hovorí, že to nemôže byť podľa skúsenosti, lebo oko nevidelo, ucho nepočulo, a to nemôže byť ani podľa našich predstav, pretože to na srdce nevstúpilo. Aký je Boh? Rozumiete? To, aký je Boh, to my nemôžeme zo skúsenosti vylúpiť, ani to nemôžeme si predstaviť. Nám to musí byť zjavené. A keď ti začne duch zjavovať, aký je Boh, tak voláš, čo voláš? Sláva Bohu. Vtedy cítiš teplo, ktoré nevieš vyjadriť a sa tešíš z toho, že taký Boh je. To sú hlbiny Božie, do ktorých budeme prenikať celú večnosť. Celú večnosť, bo budeme mať na toto čas. Ale je hrozné, že my najbohatší ľudia na svete, pretože máme takéto dary, beháme za tým, čo má svet a kláňame sa tomu, čo má svet, a to je, sú smeti, to, čo za chvíľu pominie, nad čím ľudia plačú, keď odchádzajú, že tomu venovali život, a my veriaci ľudia im v tom pomáhame, aby náhodou si nemysleli, že majú niečo na nič, a my pohrdáme tým, čo je najcennejšie, čo je večné, a nad čím by sme mohli celý život stráviť a zahodiť to, čo svet robí. Nie je to hanba? Povedzte mi, nie je to hanba? Cíti svet, že máme bohatstvo? Cíti svet, že poznávame niečo, čo oni nepoznajú? Čo je tak krásne a tak vynikajúce, že je to Božia múdrosť a že môžeme byť slávni v ich očiach? Cirkev môže byť slávna v očiach ľudí už teraz. Tak to bolo v prvej cirkvi. Tam je napísané, že mali, že všetci sa ich báli a že nikto sa im nepovážil pripojiť a že mali priazeň u všetkého ľudu. Pamätáte si? Tak to je napísané. Boli slávni? No boli. Tam nejde o nejakú slávu svetskú v tom zmysle, že boli neviem akí veľkí ľudia, ale o to, že ľudia cítili, že tam je nejaká moc, tu ktorej sa nemôžeš len tak pripojiť a ktorá naozaj niečo znamená. Teda to je Božia múdrosť. Jej obsah je, aby sme vedeli prijímať to, čo Boh zjavuje, a aby sme poznali Boha. Aby sme poznali Jeho hlbiny. Keby sa nám to chcelo. Teda to znamená dať bokom niektoré veci. Teraz prichádzame k tej ďalšej otázke, alebo tomu ďalšiemu bodu, a to, ako túto múdrosť prostredkovať. On hovorí, že hovoríme to neučenými ľudskej múdrosti slovami, a tam na začiatku, v 6. verši, hovoríme medzi dokonalými, nie múdrosť tohto sveta, tak ďalej. Teda, to mi tak pripadá, ako keby apoštol Pavel tu hovoril to, čo Pán Ježiš povedal, že neháčte perly pred svine. Keď duchovnú vec dáte pred človeka, ktorý je telesný, tak čo s nej urobí? No urobí s nej svinstvo. Pán Ježiš hovorí o sviniach, je to v písme, tak ja si to dovolím takto povedať. Keď poviete pred neveriacimi ľuďmi o láske veriacich ľudí, ktorí sa naozaj majú radi,
tak z toho robia čo? No smilstvo a cudzoložstvo. Ešte ste to nepočuli? To je to najbežnejšie, čo vám povedia. Prečo? Pretože si nevedia nič iné predstaviť. Pretože telesný človek nechápe veci ducha Božieho. Však nemôže to chápať. To je v tom najhrubšom zrne, čo som povedal. Ale toto platí aj medzi nami, bratia a sestry. Aj my, keď sme telesní a príde niečo duchovné, tak to nepochopíme. A niekedy žiaľ, že to je pravda, že si veľký pozor treba dávať v zbore, aby človek nepovedal niečo, čo má vzácne, duchovné, aby ostatní to nepošliapali. Bratia a sestry, to je pravda. To je hrozná pravda. Že veľmi často treba poradiť veriacemu človeku, vieš čo, nepovedz to nikomu. Nepovedz to ani bratovi, ani sestre, pretože nikto ťa nepochopí. Ale ja myslím, že ste už to aj skúsili. Či nikto to z vás neskúsil? Prečo to tak je? Pretože nie sme duchovní. Pretože všetko rozumieme telesne a chápeme, alebo veľkú väčšinu vecí, myslím, že absolútne všetko, ale veľkú väčšinu, a nemôžete si byť istí, že keď niečo dá Duch Boží vám na srdce a že to poviete, že to ostatní dobre pochopia. Obyčajne je z toho rozruch a množstvo hlasov proti a nakoniec ľutujete, že ste vôbec také niečo povedali, čo Duch Boží dal na srdce a potom si poviete, asi som mal mlčať. Teda to sa stáva. A preto apoštol Pavel hovorí, že tú múdrosť hovoríme medzi dokonalými, to znamená nie dokonalí ľudia, ktorí už nehrešia, ale medzi dokonalými, ktorí sú vedení duchom. On ich považuje za dokonalých preto, lebo Boh stvoril človeka tak, aby duch vládol a duša a telo poslúchali. Teda sprostredkovanie tejto múdrosti musí mať svoje miesto. A apoštol Pavel to budeme ďalej čítať, že bratia, ja som vám nemohol hovoriť ako duchovným, ale ako telesný. No, viete si predstaviť, ako sa mohli uraziť? Apoštol Pavel bol kapacita, poviete, apoštol. No. Lenže neviem, či by, ako by sme sa cítili, keby niekto, treba z vedúci cirkvi v našej republike, alebo ja neviem, ako by nejaká osoba prišla a povedala, bratia, ja vám nemôžem nič duchovného povedať, vy ste telesní. Ako by sme sa cítili, povedzte mi. No asi by sme sa zaušívali, na čo si ty o nás myslí, a ty si duchovný. To je neveľmi príjemná reč. Nám sa ako Biblia to číta už tak vzdialene, no tam si to oni mohli povedať úprimne, však to bol apoštol Pavel. Lenže pre nich on nebol apoštol Pavel, pre nich on bol jeden kazateľ, ktorý chodil hore dole z mesa a kostí, mal svoje chyby. A teraz mi hovorí, ja nemôžem hovoriť ako duchovný. Teda kde hovoriť tieto pravdy, na to si treba vedieť, vybrať miesto a treba vedieť, cítiť, či tí ľudia to vedia prijať. A teraz hovorí, že teraz, keď to chcem povedať, tak musím mať nie slova, ktoré si vymyslím pekne a poskladám, ale tie slova musia byť učené od Ducha Svätého. To je ťažké. To je ťažké každé slovo mať od Ducha Svätého. On tam nehovorí, že ja mám ideu od Ducha Svätého. Rozumiete teda, že myšlienku a ju podám, ako sa mi chce. On tam hovorí o slova. To znamená, že on každé slovo vnútorne vie, či prichádza od ducha, alebo nie. Rozumiete to? Ja môžem mať myšlienku veľmi peknú, ktorá je trebárs biblická a dokonca môže byť od Ducha Svätého, a môžem ju podať tak, že ju podám, ako sa mne páči. Že to vlastne pokazí. Dá sa to? No to sa dá. Ja si môžem to svojimi slovami buď poprikrášľovať, alebo pohoršiť, alebo všelijak. To sa dá spraviť, že neodovzdám posolstvo tak, ako sa má. On hovorí, že tie slova je potrebné, aby ten, kto to podáva, dával duchovné a aby ich hovoril, aby teda s tými duchovnými ľuďmi, medzi ktorými to hovorí, aby to spolu posudzovali. Ja som vám už minule hovoril, že v tom 13. verši je napísané, že s duchovnými vecami, duchovne porovnávajúc, tam by nemalo byť vecami, tam by malo byť s duchovnými ľuďmi. Totiž v pôvodine nie je ani ľuďmi, ani vecami. Teda je ťažko určiť,
Tam je len, že s duchovnými, duchovné porovnávať. Zrozumiete? Tam nie je toto napísané, že ľuďmi ani vecami. Lenže z toho, že v tom prvom verši nášho textu, teda v šiestom verši, je napísané, že múdrosť hovoríme medzi dokonalými, teda že hovorí medzi ľuďmi, a hneď ďalej v 14. verši, za tým veršom hovorí, telesný človek nechápe veci Ducha Božieho, tak z toho mu rozumieme, že mu ide o ľudí. Prečo by mu šlo o veci? Teda, že mu ide o ľudí, že ja ak chcem niečo duchovné, aby sme rozumeli, tak to musím posudzovať spolu s vami. No teda to neznamená, že tí, ktorí prijímajú, tak len prijímajú, to znamená, že oni to aj posudzujú. Ten, kto prijíma duchovné veci, tak to musí posudzovať. Preto počúvať Božie slovo je duchovná činnosť. To nie je len oddych a pospať si, ako sa môže stať, však, že človek ide do zhromaženia si oddychnúť a proste niečo počuje. To musí byť duchovná aktivita, kde človek naozaj vnútorne rozsudzuje, čo sa hovorí. Nie, že má právo, každý veriaci človek je povinný rozsudzovať, čo sa hovorí. Každý z vás, ak chce byť duchovne činný, tak nemôže len sedieť a povedať si, všetko, čo kazateľ povedal, alebo ja neviem kto, je pravda a prijímam to. Ja musím rozsudzovať, čo Duch Boží z toho hovorí a čo nehovorí, a čo prijímam, čo neprijímam a tak ďalej. Ale duchovne zase, ak to urobí cez to, čo sa mu páči alebo nepáči, no tak z toho nebude nič dobrého. Teda ja vás nevyzývam k nejakej telesnej kritike. Rozumiete? Pretože to je niečo zlé, čo nám pán zakázal a povedal, že nemáme jeden druhého súdiť a nejak kritizovať. Ale ja musím rozlišovať vo svojom vnútri, Duch Boží mi musí zjavovať, že či hovorí ku mne alebo nehovorí. A to nie je ľahké. Či je? Nie je ľahké, pretože Duch Boží niekedy hovorí z takej obálky, ktorá nám vôbec nie je príjemná. Spomeňte si na Jana Krstiteľa, ktorý bol opásaný ťavou chrsťou a všelijak vyzeral, teraz hovorí, že to z neho Duch Boží. Proste my niekedy by sme radšej, aby Duch Boží hovoril inak, tak ako si my predstavujeme. Ale on príde tak, ako sa jemu páči a my sa musíme pokoriť a počúvať, že čo hovorí. A teraz ten účel, na čo nám Boh túto múdrosť dal? A ja to len v krátkosti už zhrniem. Tu je napísané niekoľko vecí, také tri veci. Jedna je v tom, že keby boli poznali tú múdrosť, neboli by pána slávy ukrižovali. Teda, keby ľudia boli mali túto Božiu múdrosť, tak by boli prijali pána. Ak chceme, aby sme vedeli rozoznať, kedy k nám prichádza pán, tak musíme počúvať hlas Ducha Svätého. Na to je tá múdrosť, aby sme vedeli rozoznať, v čom je pán a v čom nie je pán. Druhá vec, ktorú tu hovorí, je, aby sme vedeli, čo nám je darované od Boha. To som už spomínal, to je jej účel. A tretia vec, ja som to predbehol, tak teda nemusím to už opakovať, na našu slávu. Aby cirkev bola obdivuhodná. Aby keď sa ľudia pozrú na nás, aby videli síce, že sme ľudia prostí, neučení, ako videli Petra a Jána, ale aby videli, že robia niečo také, čo nikto nemôže urobiť. Uzdravenie, zmena života, radosť, láska, čo tento svet nemá, nádej. Teda ja vás prosím, vidíte tu predložené pred svojimi očami, že máme niečo k dispozícii, teda máme niečo k použitiu, čo nemá svet. A to je to, o čom pán Ježiš povedal, že sú to hrivny, ktoré keď nepoužijeme, tak zle dopadneme. Však táto múdrosť, ak je niečo hrivna Božia, tak to je táto múdrosť. Zjavenie, čo nám Boh dal. Tej múdrosti patria aj tie dary. Rozumiete, tá múdrosť je tu širšie pojatá ako len nejaké poznanie, pretože keď poznáš, čo ti Boh dal, tak máš aj to, čo tam je za tou múdrosťou. A keď to nepoužijeme, tak viete, ako skončil ten, čo nepoužil ten Boží dar. Čo budeme robiť?
budeme robiť. Ja neviem, veríte tomu, že ma to Pán Boh dal? A čo ste ochotní za to dať, aby ste to mali? Ono sa to povie, je to zadarmo, však? To je zadarmo, to je pravda, že my nemôžeme si to kúpiť. Takže ak to chceme použiť, tak niečo musíme dať, nie? Koľko on chce? Čo je to všetko? To všetko je veľmi veľa a ja mám obavy, že mi ľahko poviem, všetko ti dávam. Ale viete, čím sa začína všetko? Čím sa začína všetko? Ja viem, ale tá poslušnosť sa čím začína? Tá poslušnosť sa začína najbližšou vecou, ktorá ťa napadne. Rozumiete to? Prvá vec, ktorá ťa napadne, že ju Pán chce, to musíš začať. Nezačni iný. Každý z vás dobre vie, čo ho pri každej modlitbe napadne, toto som ti ešte nedal. Je to tak? Ak ste Pánovi nedali všetko, alebo ak ste mu nedali jednu vec, ktorú vám stále pripomína, tak to začnite. Nedávajte mu nič iné, jemu stačí to jedno, pretože tým sa začína všetko. Dajte na to pozor. Ak chceme... Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.